Ešte raz vám prajem všetkým požehnaný večer. A ďakujem Pánovi, že jeho prítomnosť je uprostred nás, v našom živote a v našom srdci. Chválim Pána, že takto nádherne vymyslel, že my sme chrám dnes a Duch Boží prebýva v nás. Že nie je to iba o nejakom jednom mieste, kde môžeme byť zhromaždení a tam prichádza Pán. Ale Pán príde všade tam, kde je túžba ľudského srdca po ňom. Kde človek mocne túži po ňom, chce ho. Kde človek potrebuje od neho niečo a prosí. On je tak milosrdný a láskavý, že to činí a koná. Sláva Bohu. Sláva Bohu. Chcel by som dnes kázať na jednu tému, ktorú som nazval Ježiš či Bál. Bál bol jeden démon, ktorého uctievali Židia, židovský národ. Najmä v zemi Kanán, do ktorej ich Boh poslal. Ale tento Bál už pôsobil pri Mojžišovi, keď Bileam, môžeme tam vidieť, kráľovi Balakovi chce, alebo má v podstate prekliať izraelský národ. Už tam vidíme, že pôsobil tento démon, Bál. A ja dnes to chcem vzťahovať na nás a trošku sa toho dotnúť kvôli jednej veci, aby v týchto dňoch a tomto čase sme úplne boli správne zameraní na Boha, na Božie kráľovstvo. Ak sú to dni, ktorých očakávame možno vytrženie alebo príchod nášho Pána Ježia Krista druhýkrát na túto zem, a jeho príchod má také dve fázy, že prvýkrát ho uvidí iba každý ten, kto je znovu zrodený, kto vydržal až do konca. A potom tá druhá fáza je tak, že ten Boží národ, ktorého on vytrhne, ktorý pôjde s ním do vytrženia, nepredídeme mŕtvych, s ním sa Ježiš vráti na túto zem. S nimi sa Ježiš vráti na túto zem. A chcem prečítať z rómskeho prekladu, keď môžem, Lukáš 21, 34, 36. O Ježiš penel, den pozoriš pre tu mende, hojte nágom dolinen andro jile čápalo techan, te píben, te čápalo starý šágos a palka dači vypen. A je kvareste pre tu mende avľahas oda džives, bo avela je kvareste pre savore manuša sohine pal calo svetos. Auke sa rodí, sita, andre sa vypes chuden, oči rikle. A čo nám Boh chce povedať skrze toto slovo, ja ho chcem prečítať ešte aj v slovenčine, keď môžem. A Pán hovorí, tieto slova povedal Ježiš, hovorí, dávajte si pozor, aby vaše srdcia neobťaželi obžarstvom, opilstvom a starostiami o tento život. Aby vás ten deň, aký deň? Deň, keď príde Pán druhýkrát. Aby vás ten deň neprekvapil. Príde totiž ako osídlo na všetkých, čo bývajú na povrchu celej zeme. Preto bedlite celý čas a modlite sa, aby ste mohli uniknúť všetkému, čo má prísť a postaviť sa pred Syna človeka. A Pán hovorí, preto bedlite, aven bdela, ojtmeno dá dživé se najprekvapinel, sar avla, sar osídlo, sar tieseň, predsal je prúf. A chcem zvýrazniť tie prvé slova, ktoré som prečítal Pána Ježiša Krista, hovorí, dajte si pozor, aby vaše srdcia neobťažili obžerstvom, opilstvom a starostiami o tento život, aby vás ten deň neprekvapil. A Ježiš, verím, aj dnes stále je ten istý Pán a kráľ, ktorého slovo je pravda a ktorého slove je život a Boží duch. A ten Ježiš je kráľom a spasiteľom celého ľudstva. Jeho voľou a voľou Boha Otca je, aby každý človek, ktorý uverí posolstvu kríža, to, čo sa odohralo na kríži Golgoty, bol spasený a zachránený. A čomu chcem smerovať dnes je, aby sme stihli v týchto dňoch skutočnú svetosť. Svetosť, svätý život
sa rovná láska k Bohu. Ježiš povedal, ten, kto ma miluje, zachováva moje prikázania. Prečo? Aby sme sa nezamerali práve na to, čo Ježiš hovorí, ako daj si pozor, dávaj pozor, aby tvoje srdce nebolo obťažené. Čím? Obžerstvom, opilstvom, starostiami o život. A aby ťa ten deň nech prekvapil. Pán chce, aby sme nasmerovali svoj pohľad na Neho. Ak vidíme, čo sa deje vo svete a možno sám vyznávaš, žijeme v ťažkých chvíľach, v ťažkej dobe a môže to byť tá posledná hodina. Tak ak nie dnes, tak kedy? Ak nie dnes, ak nie túto chvíľu, tak kedy? Pán nechce, aby sme žili pre obžerstvo, opilstvo, ale aby sme nasmerovali svoje srdce ku Nemu. A ja ku tomu volám celú cirkev, na všetkých. Volám k tomu, aby v našich rómskych zboroch to nebolo o súperení, ale by to bolo o jednote. Aby sme spoločne slúžili Božiemu ľudu na tejto zemi a v jednote žili s Pánom, stíhali lásku naproti Bohu a lásku k blížnemu. Ježiš raz povedal Lukášovi v 16. kapitole od veršu 13. Hovorí, nejaký sluha nemôže slúžiť dvom pánom. Buď jedného bude nenávidieť a druhého milovať, alebo jedného sa bude pridržať a druhým pohrdne. Nemôžete slúžiť Bohu aj mamone. Toto všetko počúvali aj farizei, ktorí mali radi peniaze a posmievali sa mu. Ale on im povedal, vy sa robíte pred ľuďmi spravodlivými. Ale Boh pozná vaše srdcia. Lebo čo je u ľudí vznešené alebo vzácne na tejto zemi, v tomto svete, Ježiš hovorí, je ohavnosťou pred Bohom. Je ohavnosťou, je špinou pred Bohom. Ježiš hovorí, to, čo v tomto svete je vzácne, sláva, pýcha, postavenie, prosperita a tak ďalej. Užívanie si, obžerstvo, opilstvo a tak ďalej. Pán hovorí, pred Pánom je to ohavnosť. Pred Pánom je to špina. A ja chcem zvýrazniť taký prvý bod dnes. Buď skutočne žijem s Bohom, alebo len sa snažím s ním žiť. A žijem aj. Žijem aj. Žijem dvojako. Chcem ťa vyzvať, brat, sestra, aj seba samého. Nežijme iba z toho a vôbec už nie, čo budeme jesť, piť a čo dosiahneme. Najmä v týchto dňoch. V tomto tlaku, že každý deň potrebujeme dbať na to, aby sme neslúžili aj Bohu, aj mamone, žijeme skutočne deň čo deň. Je to tlak, ktorý sa nedá jednoducho v tomto svete prežívať iba deň, dnes a zajtra. Už keď si zvíťazil pondelok, tak utorok už nemusíš bojovať. Je to tlak, s ktorým bojujeme deň čo deň, aby sme nikdy v srdci neslúžili aj Bohu, aj mamone, aj tomu Bálovi, o ktorom chcem bližšie hovoriť. Sám skúmam, bratia, sestry, svoje srdce, jednám sám so sebou cez zrkadlo Božieho slova, sám skúmam svoje srdce, aby nikdy v mojom srdci Aby nikdy, nechcem to mať vo svojom živote. Chcem čisto žiť pred Jeho tvárou, veď On je pre mňa viac. A snažím sa, skúmam svoje srdce, aby som tam nemal mnoho za podlosť, temnosť, tmu a podlosť, ktorá by zraňovala Pána. Aby som naozaj neslúžil aj, ale aby som slúžil celým srdcom, čistým srdcom, jedine Jemu. Jedine Jemu, ktorý ma tak miluje a miloval, že ma našiel. Že ma vzal z tmy do svetla. Že môžem ho zažívať deň čo deň. Keď som ponorený do jeho slova. Keď sa životné situácie sa mi zjavuje a hovorí ku mne. A ja verím, že to prežíváš aj ty sám. V Biblii môžeme vidieť, ak dobre ju poznáme, že izraelský národ tiež bojoval dlho s týmto, že nestále žili iba pre Boha a s Bohom, ale do svojho života púšťali iných bohov, čo ani nie sú bohmi, boli to démoni.
Hej, a kvôli tým démonom odchádzali potom preč od pána, uctievali Bála. Hej, a tento Bál je označovaný v Božom slove ako démon. Oni ho nazývali, tie národy, že je Boh prosperity, obžerstva, dažďa a úrody, plodnosti. A volali ho stále vtedy, keď mali ísť do vojny, aby ich tam ochránila a nadobudal im víťazstva. Hej, izraelský národ mu stavial také výšiny a uctievali ho aj Ištar, lebo takto hovorí Biblia, že stavali výšiny Bálovi a Aštartám. Chodievali k ním, obetovali im svoje deti, pálili svoje deti a duchovne smilnili a tak neboli verní Bohu. A bol čas, keď tieto modly doniesli a položili do chrámu. Do chrámu. A jeden z takých kráľov, Joziáš, potom bojoval proti tomu a čistil tento chrám. A čo týmto chceš povedať nám? Pozrime sa do svojho života. Či naozaj dnes hovoríme, že uctievame Ježiša, ja som to už raz dielal. Ale preskúmajme seba, svoj život. Dajme si otázku, o čom je život s pánom? Je to iba o prosperovaní z neho? Mať niečo z neho? Mať všetko dobre z neho? Je to iba o tom, že musí mi všetko výjsť, všetko musí byť dobré? Keď sa pomodlím, tak musí prísť uzdravenie. Keď sa modlím, Boh musí ma vypočuť. Keď niekto zomrie, tak prečo není skriesený? Musí byť skriesený. Alebo prečo zomrel? Mnohokrát, ako keby na jednej strane uctievame pána, ktorý má moc všetko toto spraviť v našom živote. On povedal, hľadajte najprv Božie kráľovstvo a všetko ostatné vám bude dané, ale nemáme zlý motív náhodou v našom srdci, v našom kresťanstve. Je dnešné kresťanstvo kresťanstvom tej prvotnej cirkvi. Žijeme na hodnotách kresťanstva prvotnej cirkvi. Oni sa schádzali každý deň, modlili sa každý deň, boli obľúbení vonku ľudí. Ľud ich mal rád a Boh pridával na každý deň ľudí, ktorí sa obracali a verili. Verili posolstvo evanjelia, ktoré oni hlásali. Boh sa priznával k ním cez divy a zázraky. Áno, Boh je ten istý. Vtedy Boh ten istý. Stále je a stále bude. Ale je toto motív, pre ktorý chodím s pánom a žijem s pánom a ho nasledujem? Je toto motív mojho srdca, mojho života? Toto je, verím, že veľmi vážna otázka pre nás všetkých, ktorú si potrebujeme my všetci zodpovedať, keď pozrieme všetci a každý z nás do svojho srdca. Nenasledujem náhodou Boha iba kvôli tejto prosperite. Nežijem iba s Bohom kvôli tomu, aby som mal, aby sa mi darilo, aby som bol zdravý, aby ma Boh chránil. Ježiš hovorí, dávajte pozor, aby vaše srdce nežilo iba pre to obžerstvo, opilstvo. Nebojte sa o to. Nestarajte sa tak, aby ste zobrali tvár z Krista. Zo mňa, hovorí Ježiš, a položili na marnosť tohto sveta. Verím, že vytráca sa kvalita kresťanstva, o čom skutočne je. A práve preto som spomenul tú svetosť. Keď máme skupinky cez Zoom, vyzdvihujem charakter, vyzdvihujem pomazanie, čo je veľmi dôležité ako črta v živote Božieho muža, ženy. Ale to najdôležitejšie je svetosť. Pravý, skutočný vzťah s pánom. Ak by som mal svetosť nejak jednoduchšie vysvetliť, dal by som to do rovnice. Svetosť rovná sa pravá láska ku Bohu. Pravá láska ku Bohu. Není to láska, ktorú ho milujem len preto, aby som z neho prosperoval, benefitoval, mal z neho niečo. Ale je to skutočne zbožná láska. Je to láska, ktorá nekončí aj vtedy, keď nevidím vo svojom živote to, čo očakávam. Ale mu dôverujem, lebo on je Boh. On je Pán. Biblia píše, že keď Ježiš nakrmil ľud, tak v tom čase videli aj, jak uzdravil človeka, a keď sa nemýlim, uzdravil malomocného človeka vtedy, a vtedy ľudia ho chceli spraviť kráľom. Jednoducho, toto je náš kráľ. Toto je naozaj ten Mesiáš, na čo nám iného kráľa, tento
kráľ nám dá jesť. Tento kráľ nás uzdraví. Chceme ho. Chceme takého kráľa. Ale keď im Ježiš o pár dní začal kázať tvrdé slovo, tak ho chceli ukameňovať. Ten istý Ježiš, ktorým roznožil chlieb a ryby, ktorý ich nakrmil a nasýtil úžasným spôsobom, zázrakom, divom, preto lebo roznožil pár rýb aj chleba pre tisícový dáv, niekoľko tisícový dáv. A vtedy ľudia kričia a volajú, toto je kráľ, a chceli z neho spraviť kráľa v tej dobe. Ale pár dní, keď Ježiš kázal, keď Ježiš hovoril, o čom je Božie kráľovstvo, tedy tí ľudia ho chceli ukameňovať. A toto je zlý motív, zlý základ položený v kresťanstve. A otázka dnes na nás všetkých, na teba aj na mňa, aký základ máš ty vo svojom živote? Je tým základom skutočný Ježiš Kristus bez nejakého benefitu a prosperity a bez toho, čo očakávaš, čo sa bojíš? Ak je v našom strede duch súperenia, duch prosperity, duch bludu, duch pýchy, duch žiadostivosti, to, čo vidíš, to chceš, duch žiadostivosti, ktorý ťa ťahá do smilstva, do cudzolostva, o akom kresťanstve rozprávame? O akom kresťanstve, o akom posvetení, o akom živom vzťahu rozprávame? Je to Ježiš, alebo je to Bál? Nezmenili sme náhodou iba meno. Nenáhodou máme dvoch bohov a slúžime aj. Ja ťa chcem vyzvať. A toto isté platí aj pre mňa. V týchto dňoch a v tomto čase uctievajme iba Boha. Nikdy nepadneme uctievať niekoho iného. Možno si sa vzjalil, možno si sklesnutý. A tak, jak minulú kázeň som kázal, mnohokrát ľudia majú iné motívy v zbore, keď prídu. Aký by mali mať? Tým pravým motivom musí byť Ježiš. Ináč nevydržíme na ceste s Pánom. Ak nám On nebude stačiť, nevydržíme. Nie. Ak motivom nášho kresťanstva je nejaké postavenie v zbore, a zase poviem, tá prosperita a benefit mať z Boha, uzdrav ma, daj mi, pomôž mi, sprav toto a tamto, ak je toto, čo nás drží, plodnosť, rozmnožovanie sa toho, čo máš, obžerstvo, hojnosť. Tak kde sme sa dostali? Kde sme sa dostali? Tak mi chýbajú modlitby, keď sme boli spolu na modlitbách cirkev. Tak mi chýba to, keď sme v tejto miestnosti plakali, keď sme činili pokánie a volali, Bože, odpusť nám. Ježiš v Lukášovi 18. kapitole hovorí o bohatom mládencovi, ktorý chcel mať spravodlivosť, samospravodlivosť, ktorý chcel záchranu bez toho, aby on bol jeho pán. Chcel spasenie, ale bez Ježiša. Chcel nebo, ale bez Krista. Možno dnes ho dnes im pohrdneme týmto mládencom. Ho označíme, že to musel byť človek, ktorý premerhal svoju možnosť a šancu žiť s Kristom a nasledovať ho. Ale čo ak aj my sme dnes presne na takom istom bode? Ani si to neuvedomujeme. A práve preto chcem hovoriť na túto tému. Práve preto kážem toto slovo. Aby sme boli v týchto dňoch zameraní na Krista. Na Krista. A žili z Neho. A žili z Neho. A ak si ho ešte neprijal, tak sa vystieraj ku Nemu. A volaj ho do svojho života. Nič viac a nič iné. Aby nás všetkých ten deň neprekvapil, keď sa vráti ako kráľ kráľov a pán pánov na túto zem. Ježiš hovorí, a Božie slovo hovorí, že istý popredný muž sa ho pýtal, povedal mu, dobrý učiteľ, čo mám robiť, aby som sa stal dedičom večného života?
Úžasná otázka. Pane, čo mám robiť, aby som bol spasený a zachránený? Prichádza za Ježišom a hovorí, Ježiš, čo mám robiť, kde mám ísť? Do akého zboru mám ísť, kde mám ísť? Iným slovom sa pýta, čo mám spraviť, aby som obdržal nebo? Ježiš mu odpovedá, prečo ma nazývaš dobrým? Nikto nie je dobrý, iba jeden Boh. Poznáš prikázania? Hovorí, nesudzoložíš, nezabiješ, nepokradneš, nepovieš krivé svedectvá, cti si svojho otca, svoju matku. On však povedal, toto všetko som zachovával od mladosti. Keď to Ježiš počul, povedal mu, ešte jedno ti chýba. Ešte jedno ti chýba. Neviem, či naozaj tento mládenec všetko zachovával od mladosti. Nezabiješ, nezosmilníš, nepokradneš, nepovieš krivé svedectvo, cti si otca, matku. Duch on odpovedal, pane, ja takto žijem. Ja toto každý deň žijem. A možno Ježiš to potvrdzuje týmito slovami, keď hovorí, iba jedno ti chýba. Ešte jedno ti chýba. On mu nehovorí, toto nemáš. On mu nehovorí, ale není to tak. Možno, že pravda takto žil. Ale napriek tomu, že si dobrý človek, napriek tomu, že môžeme byť dobrí ľudia, ešte stále, napriek tomu, nás to nerobí kvalifikačným, ani nám to nedáva kvalifikácie na to, aby sme zdedili nebo. Iba jediná cesta je do neba, a to je Ježiš Kristus. Ježiš mu hovorí, jedno ti chýba. Niečo máš vo svojom srdci, čo drží tvoje srdce. Niečo, čo sa keď zdáš, tak ťa to vyslobodí. Ježiš mu hovorí, predaj všetko, čo máš, rozdaj chudobným a budeš mať poklad v nebesiach. Ty, pravda, iným slovom, žiješ tak, ale jedno ťa drží. Svet, to, čo dáva svet, to jedno ťa drží. Ak by si s takým srdcom prišiel, aby si ma nasledoval, nevydržal by si na ceste so mnou. Preto, lebo žiješ aj. Chceš aj Bála, chceš aj Ježiša. Chceš aj plodnosť, prosperitu, benefit a zároveň aj Ježiša. Áno, Ježiš to všetko má. Ježiš je lekár. Ježiš je uzdraviteľ. Ježiš má moc kriesiť dnes mŕtvych. Ale nechci, aby naše srdce bolo špinavé, aby sme ho chceli iba kvôli tomuto. A preto mnohokrát sú naše srdcia preskúšané, náš život prepálený, aby sme pochopili zmysel života. Príde čas, keď ti Pán dá. A zajtra môžeš byť na dne. Len aby si pochopil, že keď si mal všetko, že napriek tomu to nebolo to, čo upokojí tvoje srdce. Dnes je niekto bohatý a zároveň chorý. Iný je chorý. Zomiera. Má všetko. Na druhej strane je niekto, kto je chudobný a potrebuje možno domček, potrebuje jedlo, ale má pokoj. Má Boha, má Krista. Čo vyvážime vo svojom živote? Čo má váhu v našom živote? Kristus nepreváži váhu v našom živote, tak ako môžeme hovoriť o kresťanstve, o pravom živote s Pánom? Ježiš mu iným slovom hovorí, vieš čo, tvoje srdce viac miluje bohatstvo než mňa. A iba je jedna cesta, jak sa z toho vzdať, aby si to nemal v srdci. Odhoď to od seba. Odhoď to od seba. Lebo inač nevydržíš. To ťa drží. To ťa drží, to ťa ťahá preč. A Ježiš mu hovorí, ak to spravíš, potom príď a nasleduj ma, lebo s takým srdcom, iným slovom, vydržíš ma nasledovať. A keď to počul, veľmi sa zarmútil, lebo bol nesmierne bohatý. A keď Ježiš videl, že zosmutnel, povedal, ako ťažko vchádzajú do Božieho kráľovstva tí, čo majú majetky. Prečo? Lebo ak človek prosperuje, má to, čo má, hoduje. Nemyslí na Boha. Myslí na Boha iba jednými slovami. Pane, pomôž. Pane, ďakujem. Pane, zachráň. Pane, uzdrav.
Pane, ďakujem, ale žije stále v tom, čom si nasycuje srdce, ale iným slovom, preč od Boha. Kedy sa zmení tvoja modlitba na to, že Pane, som tu, Pane, chcem ti slúžiť, Pane, chcem ťa poznať, Pane, odpusť mi, Pane, prepáč mi, Pane, chcem tu byť na tejto zemi pre teba. Pane, chcem teba, tvoje nebo. Pane, komu môžem pomôcť? Čo môžem spraviť pre iného? Nech to není, Pane, daj, Pane, správ. Tento mladenec zosmutnel, iným slovom, ak by sa usmial, alebo ak opovrhol by Kristom, tak rozumiem. Ale jeho to trápilo, jeho to presne zasialo. To, čo Ježiš povedal, to ho zasialo. A môžeme vidieť, že napriek tomu žil taký život, o ktorom vyznal, že necudzoloží, hej, alebo nezabiješ, nepokradneš, nepovieš krivé svedectvo. Napriek takémuto životu by aj tak nezdedil nebo, lebo Ježiš hovorí, ako ťažko vchádzajú bohatí do Božieho kráľovstva. Takže znamená, že on tam nebol. Zosmutnel, išiel preč. A on stál v jeden deň, v jeden čas, v danú chvíľu a hodinu. Kristus alebo to, čo dáva svet? Kristus alebo mamon? Kristus alebo Bál? A keď zosmutnil a zložil hlavu, on si vybral Bál. Koľkokrát nasledujeme Krista, ideme za ním, ale popri tom smrdí v našom srdci a v našom duchu, v našom živote, v našom dome. Práve toto. Práve toto. Chcieť Pána je to, čo potrebujeme vo svojom živote. Nie iba záchrancu. Pane, daj, Pane, správ, zachráň. Ale Pána, ktorý bude delegovať v tvojom živote. V mojom živote. Keď už môj život sa neodráža od toho, čo chcem ja, ani neodvíja od toho, čo chcem ja, ale prijal som Božie slovo a Božiu voľu do svojho života a žijem to, čo chce Pán. Otázkou je aj dnes, z môjho života prosperuje Boh alebo ja? Kto má osoch z môjho života tu na tejto zemi? Som to ja alebo Boh a Boží ľud? Kto bol tento Bál? Chcem rúfne prečítať, siahol som tu z internetu. Bál bol ústredný boh kanánsko-fenickej mytológie, syn boha Dágona a jeho manželkou je, alebo bola Bát, alebo Aštarta, Ašera, Anát. Pôvodne bol to vládca neba a zeme, tak ho nazývali. Bol to prírodné božstvo, zúrodňujúce zem dažďom, boh búrky, zároveň boh slnka. Čo to znamená? Toto bol boh dažďa, búrky, úrody. Čo to znamená? Toto je prosperita. Pre nich, iným slovom, v dnešnej dobe to je prosperita, ale v ich dobe, ak mali slnko, ak mali dážď, pravý čas, tak to, čo si zasadili, z toho žili, pre nich to bola prosperita. A práve preto izraelský národ opúšťal Boha a išiel k nemu, lebo verili, že nie Boh dáva dážď. Nie Boh sa vládzo mňa postarať, ale je to tento démon. A možno nevedeli, že usievajú démona a usievali démona, démonov. Bál je jedným zo siedmých kniežat pekla, ktorý predstavuje hriech obžerstva. Obžerstvo. Mať zo všetkého plnosť. A jeho kulty charakterizovalo pálenie detí. Vidíš to dnes? Potraty? Možno dnes nepália deti, ale robia potraty. Ten počet, koľko detí zomrie po celom svete ročne, koľko potratov sa spraví, presahuje niekoľko miliónov. Ja som počul, že iba v Amerike ročne zomrie na potraty už milión detí. Za 10 rokov? A koľko je takých potratov, o ktorých ani lekári nevedia, ani nevidujú?
Možno už dnes nepália deti, ale pozri sa, svet, čo ucieva, svet vonku. Prosperita, byť niekým, byť niekým. Obžerstvo, opilstvo, hodovania. Ježiš hovorí, aby nás ten deň neprekvapil. Dávajte si pozor, aby vaše srdcia neobťažili obžerstvom, opilstvom a starostiami o tento život. Aby vás ten deň neprekvapil, príde totiž ako osídlo na všetkých, čo bývajú na povrchu celej zeme. Hovorí preto, bdejte celý čas a toto je kázeň o bdelosti. Toto je kázeň o pripravenosti. A toto je kázeň, ktorú hovorím sám ku sebe tiež. Bol to Boh pohlavného styku a tak ďalej, plodnosti. Jak bolo spomenuté vyššie. Uctievali ho v Kanáne, Fenícii, v Sýrii. A v biblickom, aj kresťanskom tom kontexte Bál, jeho meno ináč prekladali ako majster, pán, majiteľ, alebo pán múch, múrov. Hej, tento Bál, hovorí sa tej demonológii, že má legie démonov pod svojim vedením a velením. A koná ako druh osobného asistenta satana. Či to vedel izraelský národ, že to robí? Ale keby si išiel na biblickú konkordanciu a vydal by si, koľkokrát ten Bál sa nachádza, izraelský národ stále padal do duchovného smilstva práve s týmto Bohom, ktorý není Boh, ale bol to démon. Uctievali ho, kadili mu, pálili deti, stotožňovali ho potom s Molochom. Hej. Počas stredoveku sa hovorilo, že Bál je cherub v nebi, ktorý nasledoval satana, keď bol poslaný do pekla. Tak to hovorí demonológia. A kto bola tá Aštarta? Bola to kanánska bohyňa vojny a lásky. Stotožňovali ju s Ištar, Afrodita, Artemis, Anat, Venuša. A poznali ju ako kráľovnú neba. A tak aj Biblia o nej píše ako o kráľovnej neba. A Kanánci ju uctievali obeťami, ctili ju aj kráľ Šalamún, keď potom dopustil a bral si ženy pre politický mier do svojho kráľovstva, tak im dovolil, aby oni postavili práve takýmto bohom ich výšiny a modli a oni tam chodili, kadili a potom tam pritiali aj jeho srdce a jeho. Kráľ Šalamún, Boží muž, ktorého Boh oddelil a posvetil pre seba. Myslíš si, že toto je otázka iba dnes pre nás? Ja chcem vyzvinúť nás, Boží ľud, Boží národ, každého, kto naozaj miluje Boha, kto chce žiť pre Pána. Dávajme si pozor, akým motívom slúžime Pánovi. Dávajme si pozor na srdce v dnešných dňoch, aby neobťažilo opilstvom, obžerstvom, hodovaním. Idú Vianoce. Buďme zameraní na Krista. Buďme zameraní na Krista, na ten najväčší dar, ktorý nám dal Boh Otec. Či nevidíš to po zboroch? Či nevidíš ten systém po zboroch? Ja ho vidím. Hodovania, prosperita, postavenie, mať z Krista iba niečo, o čo sa opriem a nech som viditeľný ja. A keď niečo robíš pre Boha, dávame selfie, fotíme sa, dáš tašku a fotíš sa. A povieš, ale Marek, aj ty sám pridávaš. Ja to pridávam preto, aby Boží ľud bol pozbudený, že sa to dá. Ja to pridávam jak na svedectvo. Ale nepridávam to, keď vyberiem a niekomu dám. O čom je kresťanstvo? Či nie o Kristovi? Či on nám nestačí? Ak ma niekto pozná, tak vie, že tlačím stále do jedného bodu. Mohol by som tu rozprávať dnes o príchode Antikrista a tak ďalej, ale keď prídeme do neba, Pán sa nás nebude pýtať, či sme vedeli všetko o Antikristovi. Ja sa na neho nezameriavam preto, lebo verím, že vytrženie bude predtým, než sa zjaví on na scénu. Ten deň Pánu príde tak, že cirkev tu už nebude a vtedy bude uvoľnená moc pre neho, ani Duch Svätý tu nebude. Prečo by som sa mal zamerať o ňom a poznať ho a študovať ho?
Ja sa zameriam na tom, jak žijem, jak žije cirkev. Či je pripravená cirkev sa stretnúť s ním? Či tvoj dom a môj dom, či moje deti sú pripravené stretnúť sa s ním? Ľudia, bude to obrovský plač. A na zemi prichádza obrovská bieda. A slovo Božie je pravda. A slovo Božie nás varuje pred týmto. Ježiš povedal, dajte si pozor. Dajte si pozor, aby vás ten deň nezachvátil. Aby vás ten deň neprekvapil. Daj si pozor. Včera sme mali pohreb našej sestry Helenky. Na jednej strane mňa to bolelo, na druhej strane som vedel, že je doma. Že už je doma. A prečo vieš, že je už doma? A prečo tak vládzeš povedať? Preto, lebo Bože slovo hovorí, že nikto z nás si nezasluhuje spasenie, záchranu. Nikto z nás, ani jeden z nás. A nie cez vlastné zásluhy sme zachránení a spasení. Ale sme zachránení a spasení skrze Božiu milosť a skrze to, že sme ju prijali. A ani na to sme neboli pôsobní ju prijať. Ale Boh videl ten krok z našej strany. Verím, že k spaseniu je potrebný aj náš krok, aj naša reakcia. Áno, lebo ty a ja potrebujem spraviť jedno rozhodnutie, povedať, áno Bože, chcem to, čo si spravil vo svojom synovi v Kristovi na kríži Golgoty. Ja tomu verím. Boh nepríde na zemi a nezmení tvoj život. Myslím to tak, že život potrebuješ zmeniť ty a Boh ti ku tomu dá silu a pôsobenie. Ty a ja potrebuješ sám zo svojho srdca vyznať, Bože, chcem teba. Ty a ja potrebuješ sa zobúdzať ráno čo ráno, líhať spať, večer čo večer, s čistým srdcom a v jeho blízkosti, len preto, že on je pre teba vzácny a cenný. Chcem sa modliť s vami. Chcem, aby skrze Ducha Svätého sme sa mohli pozrieť do nášho života, do našej rodiny a na naše srdcia. Niekedy veci nebudú vychádzať, ako chceme my. Napriek našim postom a modlitbám. A to len preto, lebo jeho vôľa je skutočne a pravdivo lepšia. Lepšia pre nás, ale možno teraz ju nechápeme, nerozumieme. Ale príde čas, keď nám to vyjaví. Chcem poprosiť aj nás, ktorí sme tu, aby sme sa postavili, aby sme sa modlili za nás, za tento zbor a za nás všetkých, najmä za seba, za svoju rodinu, začni. Chcem, aby sme si dali pozor na srdce v týchto dňoch. Aby to nebolo, že uctievame aj Pána a zároveň z Neho chceme mať bála. Nie. Áno, On nie je Pánom prosperity. Áno, On nie je Pánom benefitu a života. Ak žiješ s Bohom, tak stále z Neho budeš benefitovať. Iba dobrý údel pochádza od Boha z nebies. Áno, či Boh nevidí, keď potrebuješ financie, či Boh nevidí, že potrebuješ uzdravenie, vidí to. Ale netuž spolu so mnou, netužme potom viac, než po ňom. Tužme viac po ňom. Po ňom. A aj keby sme nemali nič v živote, aj keby sme nemali čo si obliec, aj keby prišla chvíľa, že by sme nemali čo jesť, aj keby sme mali spať niekde vonku, aj vtedy buďme ochotní ho chváliť a uctievať. Lebo On je starostlivý Pán. On je úžasný Boh, ktorý vládne spolu s Otcom a s Duchom Svätým. On je slávny kráľ kráľov. On sa vráti. Sa vráti pre teba. On ťa vidí. On ťa sleduje tam, kde si. Či Pán nevie, ak strádaš? Či Pán nevie, ak plačeš, či to nevidí? Ale vieš, čo chce Pán od teba odo mňa? Vykryštalizovať, vyčistiť nás, život, naše srdce. Upriamiť nás celých na Neho. Stačí ti Boh? Hľadaš ho deň čo deň? Hľadaš Jeho tvár? Stará sa viac o veci Božie, než o to, čo budeš jesť, piť?
než o to, ako pravíš možno tvoj dom, ako viac veľadíš. Stará sa viac o tie Božie veci. Či nie sme už ľahostajní, či sme nepadli do ľahostajnosti, či nie sme sebeckí, či nechceme byť samospravodliví, či nechceme nebo bez Krista, či nechceme Pána iba ako záchrancu, či nechceme ho iba takého, ktorému keď povieme sprav, urob, tak musí tak spraviť. Nie. On je Boh. On je Boh, on je Pán. On je kráľ. On je mocný. A je úžasný. A ja sa chcem postaviť na jeho slove. On hovorí, hľadajte najprv Božie kráľovstvo a všetko ostatné vám bude pridané. A dnes si chcem vo svojom živote zobrať domov a nikdy nezabudnúť na toho, keď ako výstrahu hovorí, dávajte si pozor, aby vaše srdce neobťaželo obžerstvom, opilstvom, starostiami o život, o tom, čo dáva tento svet. Bože, chcem Teba, vyznávam, že chcem Teba, Bože. Molím sa za náš romský národ, aby sme boli jednotní, Pane, aby si nás všetkých vykryštalizoval do svätého života, Bože. A ja verím, že na to pracuješ deň čo deň, Pane, pracuj na mojom srdci, na mojom živote, na mojej rodine, na mojom synovi, na mojej dcéri, manželku, Pane, na mojich rodičov, Pane, brata, sestru, ich deti. Modlím sa za svoj dom, Bože. Chcem, že keď sa vrátiš, aby si nás našiel pripravených, Pane. Není to o prosperite, není to o benefitovaní, není to nejakom postavení nás. O Bože, len aby sme nesklesli. Tak ako žalmista hovorí, skoro som sa potkol, sklesol som, skoro som padol, ale keď som vošiel do Tvojej svätyne, tam som pochopil, o čom to je. Tam som pochopil, Pane, Tvoj zámer, iným slovom, tam som pochopil voľu Tvojho srdca. Bože, Ty si starostlivý Boh, Ty si lekár, si uzdraviteľ, si môj víťazný prápor, náš víťazný prápor, Bože. Ale nie kvôli tomu Ťa chceme nasledovať. Nie iba kvôli tomu, čo nám dá prosperitu. Áno, Pane, šťastí každý z nás, chce nebo. Chce to dobre, ktoré dávaš Ty. Ale nech toto není náš cieľ. Nech Ty si našim cieľom. Nech Ty si ten, po ktorom túžime. Ten posvetený život. Tá láska, ktorá vybiera z Teba. Ten vzťah s Tebou. A ja to prajem nám všetkým, Pane, a prosím od Teba do našich životov. Brat, sestra, nech ťa požehná mocne Hospodin. Nech Boží duch sa vlieva do Teba, tam, kde si. Tam, kde príde Pán, tam, kde vládne naozaj Pán. Tam prichádza všetko to dobre s Ním. Nehľadaj prosperitu, ktorú dáva tento svet cez klamstva. Hľadaj prosperitu, ktorú dáva On. Ten čistý život, to čisté posvetenie. Tie čisté dary, ktoré obdržali aj učeníci a išli dopredu a žili pre Neho. Viete, čo chcem povedať, že Judáš bol ten, ktorý padol, ktorý stratil. Môžeme vidieť, že jeho srdce bolo odklonené, aj keď ho videl, bol s ním. Ale ostatní apoštoli pochopili, zanechali rodiny, zanechali všetko a na konci svojho života zomierajú pre Krista. Tam, kde ich byli a mučili, aby nekázali o Kristovi. Pavol bol kameňovaný, očistil sa, oprášil a išiel ďalej, lebo vedel, kvôli komu to robí. Vedel, že On je viac. A ja ti žehnám aj sebe, aby Kristus nikdy pre nás nebol zamenený za Bála. Aby sme neslúžili Kristovi a Bálovi nikdy. Aby sme žili a slúžili Kristovi aj v čase, keď je tieseň, aj v čase, keď sa nedarí, aj v čase, keď strádáš, keď možno hladuješ, vydrž, ale obdrž čistote od Neho. Od Neho. Naklon celé srdce k Nemu a žij pre Neho a pre Jeho kráľovstvo spolu so mnou.
Miluj ho celým srdcem, tak jak vládzeš. To ti žehna v mene Ježiš. V celému zboru. A všetkým Rómom, ktorí veria. Aby sme nesuperili jeden z druhým. Ale aby sme milovali jeden druhého. Ty môžeš byť použitý tam, kde ani ťa není vidno. Nemusíš stáť predu, možno budeš vzadu. Ale keď prídeš do neba, budeš mať viac ovocia. Než možno by si stál predu. Rozoznaj tam, kde ťa chce mať Boh, to miesto. Rozoznaj to miesto, kde ťa chce mať Pán. A z toho miesta slúž Pánovi. Stíhaj pokoru, ticho za zlomenosť. Lebo je to o ňom. O ňom. Tak nech vás Pán mocne požehná. Prajem vám požehnaný zvyšok večera. Nech Božia pravica je s vami. A každý čas, keď vôjdeme do Božieho slova, keď vôjdeš do Božieho slova, aby si na tieto veci nezabudol, ale skúmaj to, skúmaj vo svojom srdci. Buď svetlom a soľou pre tento svet. Amen.